Dnes to bude táto crazy hra, ktorú som našiel len tak na streame. Ale pri večernom hodine som zrazu iba našiel, že vyzerá to kus ako spermie. Tak som si povedal, že poďme si to zahrať. Táto hra by sa mala hrať s myškou a ja to hrám na touchpade, prosím pekne. Jo, v podstate my sme jak takí retardovaní Spidermani. Počkaj, ja ho trafím. Čo ti dáva, ja som úplne ľavý. Do pič. Is this straight teeth from Fortnite? Dobre, no nemusím dať, budem klamať, ale na tom touchpade sa to tak zle hrá. Do piči tam! Inak aby si nemysleli, že som akože úplne že retardovaný dement. Tak ja mám akože normálne, že myšku a také veci, len práve teraz mi to nezobral, lebo v podstate môj setup je teraz jedno kreslo, na ktorom sedím a na kolenách mám v podstate notebook. Čo ti dáva? Ja to musím len nabiť. No tak to je to úplne. No tak to nič. No tak z toho mi je zle. Počkaj teraz, pojeme prostredníkom. Joj, a teraz na tom touchpade tak sa dobre ide. Dobre, neviem kovať. Touchpad je najhoršie na svete. Poďme, že jedna v jedno. Poďme, že jedna. Dobre, what's up? Dobre. Ale vidíš, čo by som si teraz dal? Bubaľky. Skoro. Reálne teraz poviem niečo od srdca. Je táto hra, ona má potenciál, proste je malá a akože je zaujímavá, ale není to proste Fortnite. No a lenže ja som teraz to musím čakať, jak taký len genia. Ale podľa mňa takto príde, nehovorte mi, že nikto nepríde, podľa mňa príde. A tá kamera je zaujímavá, prečo takto je. OK, takže to bude reálne z dnešného videa všetko, toto bolo absolútne, že závodka na 5, ale reálne zahrajte si ju, je to crazy hra, dávam do popisu meno tej hry, je to fakt akože zaujímavé a my sa vidíme v ďalšieho videa. What's up?